priviedlo utrpenie a moji priatelia ma doviedli do charizmatického spoločenstva, v ktorom som už 20 rokov a môj život sa zmenil. V mojej rodine sa stalo veľa zázrakov, uzdravení, duševných, telesných a spája nás jedna veľká láska. Stretávame sa každý týždeň, naše spoločenstvo, a keby som sa v tom spoločenstve nestretla so svojimi priateľmi, ktorí milujú Boha tak ako ja, tak bola by som z toho chorá. Je to pre mňa ako droga, lebo Boh je láska a Duch Svätý prináša do života strašne veľa nového. To žiadny človek nedá človeku jeden druhému to, čo dá Boh a Duch Svätý človeku. Je to niečo úžasné. Je to láska, to sa nedá ani povedať slovami. Ja by som najradšej skôr vyletela. Potrebovala by som na to krídla, lebo ozaj je to niečo úžasné. To človek musí prežiť, o tom sa nedá hovoriť, ale Boh je láska a Duch Svätý